Netreba smútiť za tým, čo nám bolo drahé. Dajme si ruku na srdce. Naše straty a nálezy sú v rovnováhe. Predošlé aj tie budúce. Každý z nás má svoj príbeh. Príbehy tvoria dejiny. Poďte sa pozrieť na tie naše. V povojnovom období v roku 1948 vtedajšie Československo predbehlo svet. V štátnom rehabilitačnom ústave v Kladruboch sa 15. až 24. apríla konali prvé športové hry telesne postihnutých na svete. Otcom myšlienky kladrubských hier, ktoré trvajú dodnes, bol doktor Vojmír Srdečný. Dnes už nenájdeme pamätníkov, ale tí, ktorí sa po úraze zotavovali práve v Kladruboch, na športové hry spomínajú takto. Poznala som tam strašne veľa na tú dobu športovcov. Hej, oni ma učili tým začiatkom, hej, ako sa robí atletika, ako mám disk držať, gulu, oštieba, tak, hej. Koľkokrát som zobrala oštieb, som sa vyvratila dozadu, pretože ten vozík, hej, má trošku inú stabilitu, tak už potom nás držali zo zadu, aby sme sa nevyvratili. Hej, tie začiatky boli krásne, no a väčšinou sme mali slalom na pomedzi prekážky a tak, a ono vlastne bolo to dobre, pretože sme sa učili aj zručnosti na vozíku. O 3 mesiace neskôr, 28. júla 1948, v Anglicku otvorili svoje brány Stoke Mandevilleské hry pre vojnových veteránov s poranením miechy, ktorí sa liečili v rehabilitačnom zariadení nemocnice v Stoke Mandeville v Aylesbury. Hry organizoval neurológ Sir Ludwig Gutmann a prebiehali súbežne s letnou olympiádou v Londýne. Stoke Mandevilleské hry sú považované za predvoj paralympijských hier. Prvá slovenská výprava sa na ne dostala v roku 1993. Ako prvá výprava sme boli v 93. v Stoke Mandeville, v tom vlastne také tie kolívke toho vozičkárskeho športu, kde pôsobil Ludwig Gutmann ako šéf toho rehabilitačného neurochirurgického oddelenia. Tam je také veľké športové centrum, ktoré bolo krásne vybudované. Sme boli ako prvá slovenská výprava štyria ľudia. Ja ako vedúca a dvaja vozičkári a jedna ako pomocníčka. Ešte sme nemali žiadne oblečenie. Žiadne oblečenie od zväzu, to sme mali naše trička. A toto je 93. rok, tu sme ako slovenská výprava. 94. rok, prepáčte, 94. rok. Tu sme ako slovenská výprava, tu sme boli dobrí, pretože už tam boli aj chodiaci. Stolní tenisti, to bola hlavne stolnotenisová výprava. Gašpar, Jožo Gašpar, Jano Koščo, Marika Pilarová, Peter Hricko, Dovalovský. Prvý môj pretek bol Stoke Mandeville v Anglicku a ja som bola v 3. mesiaci tehotenstva a nikomu som nepovedala, že som tehotná, že ja idem do Stoke Mandeville tlačiť činky. A tam som skončila Stoke Mandeville na 2. mieste a to bol taký môj začiatok, vlastne taký odraz športovej kariéry tej tlakárky na lavičke. Riskovala som, naozaj som riskovala, ale tak ja som silná osobnosť, zvládla som to statočne a naozaj potom som vlastne odrodila a pokračovala v tom tlaku na lavičke. Po roku 1948 vznikali liečebné a rehabilitačné ústavy aj na Slovensku, napríklad v Piešťanoch či Bojniciach. Skúsenosti z týchto ústavov boli využité v telovýchovnej a športovej činnosti v dobrovoľnom telovýchovnom hnutí. Československý zväz telesnej výchovy vznikol v rokoch 51-52. V roku 1961 pri Československom zväze telesnej výchovy vznikla komisia pre telesne postihnutých, ale skôr len česká. Komisia mala za úlohu napríklad rozbehnúť súťaže dospelých telesne postihnutých, vypracovať odznak zdatnosti, navrhnúť športové odvetvia, uskutočniť atletické stretnutie v NDR, založiť krajské sekcie defektných športovcov a iné. Členkou komisie bola aj pani Rašlová, ktorá bola učiteľka v ústave na Dubravskej ceste. Čiže ona bola akože prvá členka zo Slovenska, ktorá v tejto komisii pracovala.
Ja som ju osobne poznal. Sympatická pani. Volajú mama telesne postihnutý. Ona bola naozaj takou matkou. V roku 1969, keď sa dobre pamätám, vznikol, už komisia bola premenovaná Zväz telesne postihnutých športovcov pri UVČSTV. V Československej socialistickej republike síce vznikali desiatky liečebných ústavov a zariadení, ale telovýchovná činnosť v nich sa prevádzala v malom rozsahu alebo vôbec nie. Telesne postihnutí mali logicky potrebu združovať sa, a to v telovýchovných jednotách. Pochádzalo to z Svezu invalidov, že by bolo potrebné v Bratislave založiť nejakú telovýchovnú jednotu pre telesne postihnutých. To sa stalo v roku 1970, čiže na území Bratislavy vznikli dve telovýchovné jednoty pre telesne postihnutých, a síce tie je Mladosť Bratislava, to sme boli my. O niekoľko mesiacov alebo o rok, dva potom sa od nás odčlenil oddiel telesne postihnutých z Bratislavy, ktorý potom prešiel do telovýchovnej jednoty James. Áno, to boli Horelesti, aj teraz existujú. V roku 1972 nám v kancelárii na dvere zaklepali dve také mladé dámy, obidve o paličke, a sme sa spýtali, čo si želajú. Povedali nám, že hľadajú nejakú telovýchovnú jednotu, lebo oni sú z ústavu mrzačikov na Patronke, plávajú tam, stolný tenis hrajú, atletiku robia, a nemôžu chodiť súťažiť, lebo nie sú registrovaní v telovýchove. Ani do Čiech nemohli chodiť. Že teda, a nikto ich, už boli na viacerých telovýchovných jednotách, nikto ich nechce. Vtedy ešte na telovýchove nebol zväz telesne postihnutých športovcov. Môj kolega, keď sme ich vypočuli, mi dal takto papierik do ruky a hovorí: Jaro, napíš áno, lebo nie. On urobil to isté. Keď sme napísali, tak sa stretli papieriky a bolo tam áno. Tak sme dievčatám povedali, že ich bereme. Takže špecializovaná telovýchovná jednota na horolezstvo, druhý oddiel začal byť telesne postihnutí športovci. Keď tieto dve dievčatá odišli, tak hovorím tomu kolegovi, hovorím: Tibor, keď sa nám niekto nezabije na tých horách, tak aspoň máme pre tých, čo budú mať úraz, oddiel. Základ boli kluby na Slovensku. Najskôr sa museli vytvoriť kluby. My sme mali telovýchovnú jednotu. Potom vznikli kluby v Trenčine, v Košiciach, a myslím, že v Lučivnej a v ďalších mestách. Nebolo nás veľa, ale v každom klube bolo niekoľko športovcov. Niekedy to boli aj stovky športovcov a prevádzali viacej športov. Založili sme telovýchovnú jednotu. To je Mladosť, ktorá pracovala na území vlastne v výcvikové strediska, respektíve odborné učilišťa, bola pre žiakov, ale aj pre športovcov mimo školy, a pracovala v oddieloch plávanie, atletika, stolný tenis, turistika, volejbal. A ten volejbal spomínam preto, zdôrazňujem, pretože vlastne vo volejbale sme dosiahli najväčšie úspechy, čo sa týka Slovenska, Československa, aj Európy a možno, že aj sveta, už to presne neviem. Keď som začala učiť, všimla som si, že strašne veľa chlapcov hlavne má rado šport. Pozerám sa, tam hrajú volejbal, futbal, hokej. Úplne ma to šoklo, pretože jednému chýbala noha, druhému chýbala ruka. Vôbec im to nevadilo. Dokonca hrali futbal s dvoma barlami. Ja som v tom období hrala extraligu, volejbal za Červenú hviezdu, takže k športu som mal veľmi blízko. Neskôr som dostala byt na Mokorárskej ulici, a to znamenalo, že som stále bola na ihrisku. Chlapci hrali volejbal a spýtali sa mi: Vy viete hrať volejbal? A ja hovorím: No, tak trošku viem. Tak poďte si s nami zahrať. No, chytila som šok. To, čo oni predvádzali, pre nich nebola žiadna lopta stratená, ale ten systém hry bol tzv. Hurá systém.
kde bola lopta, boli všetci. Tak som im povedala, viete čo, skúsim vás trénovať. Pozerali na mňa tak zvysoka. V podstate to boli chlapci, ktorí boli v mojom veku. Hej. Pretože na Mokorajskej ulici niekedy mohli byť žiaci až do 40 rokov. Čiže im sa stal úraz a po úraze si mohli zmeniť kvalifikáciu. A tak som sa v podstate dostala medzi týchto chlapcov a tým začala moja éra so športom telesne postihnutých. Vrchol bol tá olympiáda, na olympiáde v Barcelone, kde sme boli dvaja zastupcovia z nášho dielu, pán Maršík a ja. Na paralympiáde v Barcelone v roku 1992 naši volejbalisti získali bronzovú medailu. No, ja som sa prvý raz s postihnutými športovcami stretla ešte, keď som robila kurzy neplavcov v Bojniciach, v Slovane Bojnice. Tam mi prišli dve dievčatka, dvojičky, a obie dve boli po detskej mozgovej obrne. Takže to bolo moje prvé také aj výzva, že ich naučiť plávať, lebo mi rodičia hovorili, že nikto ich nechcel učiť plávať. Tak sa mi to podarilo a potom dlho som sa nestretla s postihnutými. Až keď som si robila kvalifikáciu trenéra plávania, tak ma tam oslovila Marta Štefánková, ktorá robila vtedy trenérku v tom plaveckom oddieli v Jamese, že či by som jej neprišla poradiť na bazén. Radila som jej každému, že čo má robiť, ako to má robiť, a hovorím, a tej povedz, že nech kope nohami. Ona, nepoviem. Prosím ťa, tak na čo si ma zavolala? Ona nemá nohy. Tak so mnou vrkla, jak v starých hodinách. Reku, tak najprv sa musím opýtať, komu čo je, aby som vedela poradiť. Tak to bol jeden tréning, to bolo niekedy v júni. V septembri potom robili plavecký pretek z SNP, ten sa robieval v septembri na Pasienkoch, kde som robila rozhodkyňu. A tam ma pán Oršula oslovil, že či by som im nerobila trénerku. A ja som chodila do roboty, trénovala som zdravé deti a ešte som postgraduáli robila, bolo malo času, tak som si povedala, no čo, slušne sa vyhovoriť, ako to proste, lebo som nemala čas, tak som povedala, že keď mi zaplatia, lebo všetci vtedy smrdeli grošom, no oni povedali, že nie je problém. Tak som zostala, lebo ja slovo držím. Nakoniec tam zda vyšla 20 halierov na hodinu, aby ste si nemysleli, že to boli nejaké veľké peniaze, hej. Ono, keď sa to vyrátalo, že koľko hodín, ale aj zaplať pán Boh, bolo na plavky. No, odtedy som tam zostala a potom ma tam ešte viacej motivovalo to, že keď po tréningu mi všetci prišli poďakovať, že jak sú krásne unavení. To bol taký zážitok, že som povedala, že toto nemôžem nikdy nechať. Do organizácie plaveckých pretekov Pohár SNP, o ktorom hovorí Daniela Šipošová, vstupuje v roku 1999 Slovenský zväz telesne postihnutých športovcov. Preteky s medzinárodnou účasťou sa organizujú pod názvom Slovakia Cup do roku 2011. My, čo sme trénovali našich športovcov, tak to sme ich trénovali na hodinách telesnej výchovy, na krúžkoch. Áno. Samozrejme, že tie krúžky boli mimo vyučovania, áno, tréningy mimo vyučovania, atletika, plávanie, to všetko boli krúžky, áno, a tak sme vlastne získali výkonnosť tých našich športovcov. Keď som prišiel vlastne o nohu, tak som začal trénovať, vlastne učiť sa znova lyžovať, znova pokračoval som trénovať, až som sa dozvedel, že v rámci Československa sú také tieto preteky telesne postihnutých. Tak v 81. roku som vlastne bol prvý raz po roku, po jednej sezóne, prvý raz na majstrovstvách Československa, kde sa mi celkom darilo, ale ešte som jazdil vlastne s protézou, ešte som nevedel, že sa dá jazdiť na jednej nohe.
alebo nevidel som to nikde. A tým pádom tam som videl vlastne chlapcov, ktorí jazdili na jednej nohe a boli tam už aj v tej dobe rakúski pretekári, ktorí mi vlastne darovali stabilizátory. No a keď som prišiel domov, tak som začal na tom trénovať. Hneď na druhý rok už boli majstrovstvá Československa a ja som tam s prevahou vyhral. Počet telesne postihnutých športovcov z roka na rok rástol. V roku 1978 ich bolo 1440. Vo vtedajšej Československej socialistickej republike ich združovalo 34 telovýchovných oddielov. Na konferencii v roku 1978 boli v tom predsedníctve Zväzu telesne postihnutých športovcov boli dvaja zo Slovenska, členovia predsedníctva, a bola to pani Gálová a ja. A neskôr, keď som sa stal už predsedom Slovenského zväzu, tak som bol podpredseda Československého zväzu telesne postihnutých športovcov. Tak. Keď sa pozerám späť, tak tie začiatky, ktoré boli v našom hnutí pod vedením môjho kolegu zo školy, Karola Kirchmajera, boli také spontánne. Všetko bolo robené na dobrovoľnosti, na nadšení, by som povedala, týchto ľudí. A Karol Kirchmajer bol fantastický človek, telom a dušom telocvikár. A on sa snažil vytvoriť také najskôr podmienky na domácej úrovni, ale potom, keď sa dostal do Českého zväzu telesne postihnutých, tam sa snažil presadzovať myšlienky zo Slovenska alebo podporu slovenských športovcov. Lebo už v tom období tiež boli súťaže medzinárodné. Už boli majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy, dokonca paralympiády už boli. A slovenskí športovci sa veľmi málo dostávali do týchto nominácií. Meno Peter Matiaško, lyžiar z Handlovej. A on išiel prvýkrát na preteky, neviem, do Špindlového mlyna a skončil vo svojej kategórii, tuším, na druhom mieste. Ja som na predsedníctve neskôršie bol a robila sa nominácia, robil sa rebríček účastníkov na ďalších majstrovstvá sveta v lyžovaní. Áno. Peter Matiaško tam figuroval na 9., 8. alebo 9. mieste. Takže aj keď sme akože seriózne a slušne jednali, áno, že vzťahy medzi Slovenskom a Českom boli, dá sa povedať, že seriózne, ale predsa len takéto veci sa stávali, že sa uprednostňovali vlastne športovci, že si mysleli, že si to nevšimneme, takéto veci. No tak som tam dosť rázne som teraz sa zakoršil, že jak je to možné, že tu sú výsledky z majstrovstiev z republiky a on je na 9. mieste a nie na 2. Tak sa to zmenilo. Áno, bolo treba sa ozvať. Keby som sa neozval, Peter nejde tam. Od roku 1967 až do roku 1992 sa slovenskí telesne postihnutí športovci ako reprezentanti vtedajšej Československej socialistickej republiky zúčastnili medzinárodných športových podujatí a získali celkovo 105 medailí. Úspechy slávili v športoch ako atletika, lyžovanie, plávanie, stolný tenis, volejbal a vzpieranie. Telesne postihnutí športovci a ich rodiny odkladali každú korunu. Častokrát si so športovou výbavou museli pomôcť sami. Toto je moja srdcová záležitosť, dielnička. Tým, že ho točím a je krivý, ručičky idú dolu. Pomocou tejto páčky, ten šíp pomaličky vyrovnávam, že ho dostanem na tisícinu milimetra po celej drožke. Ja som vyučený stolár, tak som si vystružlíkal prvý luk. Na ten prvý luk môj padli mojej najstaršej dcerky Vlaďky lyže, z tých lyží som si urobil luk. To boli začiatky moje.
moji rodičia mali takú predstavu, že teda, že budem doma už len počítať, koľkokrát autobusy alebo auta prejdú cez dedinu, že budem len pred bránkou vysedávať, hej, ako to bolo na tých dedinách zvykom, ale ja som vždy chcela ísť do takého veľkého svetu, takže som sa nechcela len tak uviazať nejak doma a ostať doma sedieť. No samozrejme mi to umožnili moji kamaráti z dediny, pretože naozaj prišla sobota, naši ani nevedeli, že kde ja som, vozík sme nechali, oni na rukách ma nosili, ma zobrali na zabavu a tak, hej. A to ešte nehovorím o tej výbave, keď tie začiatky boli naozaj hrozné, hej. Keď si pomyslím na ten môj prvý vozík, karbonový, karboňak sme ho volali, chlapci na dedine mi to tak prerobili, že taký športiak mi urobili, že ten športiak mi každý závidel. Musíš si nájsť iný šport, lebo ono mne, ja mám chrbticu dratovanú a šrobovanú a tým, že som stolný tenis hral, začalo sa to droliť a tlačiť znova na miechu. Tak, no, mal som zase šťastie, bol som v Kovačovej na liečení a pozerám na kurte, volak dostriela z luku. Marišku, jeho tam však, tam nie je ten pohyb točivý taký, že by mi ublížil. Jožko mi ho z Košíc. Jožko, môžem vyskúšať. No však vyskúšaj. Vyskúšal som. Hneď na prvý krát sa mi to pozdávalo. Takže, dobre, dokončil som v Kováčovu. Ale prvé čo, keď som prišiel domov, starka, sem poď, čo je? Ideme robiť lukostrelbu. No. Tak sme začali. Začali sme samozrejme u mňa v práci. Dovriec sme napchali handry, spravili sme terčovnice a pomaličky sme strieľali. No. Až to teda prerástlo, že sme ešte ako športový klub telesne postihnutých vozičkárov sme boli asi 6 alebo 7 rokov najúspešnejší medzi zdravými. Športová príprava telesne postihnutých športovcov bola v začiatkoch náročná nielen na materiálne zabezpečenie, ale aj na samotné tréningy. Bolo to veľmi amatérske a robené na kolene, že v podstate, ja neviem, napríklad v januári 88. zimné paralympijské hry boli v Innsbrucku, síce za rohom, no ale celá naša tréningová príprava boli 3 dni na snehu, vzhľadom k tomu, že ľadovce vtedy, ako sme ani nesnívali, tak jak dnes, že by sa realizovala v jeseni nejaká príprava, tak keď napadlo niečo v januári snehu, tak to bola celá príprava a dá sa povedať, že ťažko bolo vtedy aj konkurovať v tom období tomu zahraničiu. To vybavenie tiež sme tam išli tak, jak chudobný príbuzný, no ale s odsťou sme reprezentovali a boli sme radi, že sme mohli reprezentovať Slovensko. No samozrejme, cestovanie vtedy bolo na devízak alebo vycestovaciu doložku. Čiže aj keď sme chceli ísť do Rakúska na prípravu, tak sme sa dostali max jeden raz ročne. To bolo všetko. Tak potom sme radšej to chodili na preteky, na medzinárodné podujatia. Tá príprava už akože nebola možná z hľadiska toho systému, ktorý bol. No, peniaze boli veľký problém. Ja som poriadal 2 sústredenia telesne postihnutých lyžiarov. Jeden na Štrbcovom plese a jedno sústredenie v Štefanová. Štefanová, to je pod Rosudcom. A z Prahy som osobne doniesol 2 páry tzv. Stabilizátorov. Išli sme vlastnými autami na Štrbské pleso, tam sme bývali, tam sme si sami varili, na starej pošte sme bývali a vlastne to nemalo žiadnu perspektívu, pretože za týždeň sa nedá bez vleku, lebo oni na vleku nedá naučiť lyžovať tak, aby mohli oni potom niečo dosiahnuť. Takže to boli len také súd, aby boli, áno. V našom Československu boli vynikajúci telesne postihnutí športovci, ale neboli tak propagovaní. Hej, nehovorilo sa, veľmi málo sa hovorilo o nich. Skôr bola taká tendencia, že my nemáme telesne postihnutých športovcov. Aj keď napriek tomu, že sme tu boli, že sme športovali, nebranili nám športovať. Áno, vytvárali nám celkom dobré podmienky. Mali sme telocvične zadarmo, plávanie zadarmo. Ale navonok veľmi sa s nami nepíšili. Hej.
keď niekoho poslali napríklad na paralympiádu, tak to musel byť 100% medalista. Obyčajne, keď sa niečo poriadal, som robil technického riaditeľa. To znamená, má na starosti všetko. Áno. Čiže stravovanie, ubytovanie, diplomy, medaily, peniaze, cestovné, vyhodnotenie. A to bolo všetko za taliansku menu, čiže Satarmu alebo Vatikánska. Peniaze sme dostali len pre rozhodcov. Ja hodnotím pána Karola Kirchmajera ako človeka, ktorý robil túto svoju prácu so srdcom, značením a snažil sa čo najviac urobiť pre slovenských telesne postihnutých športovcov a vozičkárov, keď to takto môžeme povedať zvlášť. Ale tá jeho práca bola trošku amatérska. Možno, že to bolo dané aj tým, že sme všetko museli robiť tak, ako nám povedal Slovenský ústredný výbor ČSTV. Čiže poviem taký príklad. My sme sa v roku 1988 volejbalisti kvalifikovali na paralympiádu. Žiaľ, potrebovali sme k tomu športovo-technický súhlas Československého ústredného výboru ČSTV. Osobne som bola v Prahe požiadať o tento športovo-technický súhlas, žiaľ sme ho nedostali. Pritom som nežiadala žiadne peniaze. Mne Červená hviezda nás vybavila oblečením, Nemci nás chceli zobrať lietadlom, ktoré by oni hradili, ale napriek tomu sme nedostali tento športovo-technický súhlas. Keď bolo predsedníctvo, vlastne plenárne zasadnutie v Prahe, to bolo začiatkom 90. rokov, tak boli aj voľby tam prebiehali. Ja som vystúpil, som povedal, že ja už nechcem byť volený, pretože sa vzdávajú ten funkcie. A som bol aj rád, že už sa tej roboty zbavím, hoci stále som bol pri tom, stále som vlastne asi žil s tým, ale už som takúto funkciu vykonávať nechcel. Akože stačilo. Áno. V roku 1988 vzniká Zväz zdravotne postihnutých športovcov, v ktorom boli vytvorené sekcia pre telesne postihnutých športovcov a parašportovcov, sekcia pre nevidiacich športovcov, sekcia pre nepočujúcich športovcov. Vo februári roku 1990 bol premenovaný na Slovenský zväz zdravotne postihnutých športovcov. Za predsedníčku bola zvolená Judita Štúlová. Ťažko sa zhaňali peniaze a potom boli v tom sväze pôvodnom problémy. Tak Hela Hanková chodila, lebo ona mala tréningy vo vedľajšej telocvični na Mokrajskej. Chodila za mnou, že sa musí založiť nový zväz, lebo že tento nás ako nepodporuje vôbec. Všetko sme si museli hradiť sami. Takže ja som prvé stanovy, prvé všetky smernice som s ňou ako robila. Pani Štulová, ktorá bola predo mňou, tak opäť to bol človek amatér, áno, ktorý ďaleko menej rozumela nášmu športu ako pán Kirchmajer. Tak ma oslovili, trošku som uvažovala nad tým, či to zobrať, lebo to bolo niečo nového, ale zároveň si povedala som si, no skús to. Tak som sa nechala nahovoriť a bola som zvolená za predsedničku. Za v podstate prvú predsedničku Slovenského zväzu telesne postihnutých športovcov a parašportovcov. Založil sa tento nový zväz, čo je, pretože sme mali pred majstrovstvami sveta v Saint-Étienne a nechceli nás tam ani pustiť. A ja som zháňala peniaze na autobus, aby sme sa tam vôbec dostali. Išli tam športy, volejbal, cyklista nevidiaci tam išiel, plávanie, vzpierač tam bol, čo sa pamätám, takže sme sa tam nakoniec dostali a ten zväz už potom išiel tak, jak mal ísť. Podporoval športovcov postihnutých, zaháňal peniaze, pomáhal nám proste, kde sa dalo. Dňa 6. októbra 1990 zaniká Slovenský zväz zdravotne postihnutých športovcov a vznikajú samostatné právne subjekty. Slovenský zväz telesne postihnutých športovcov a parašportovcov, Slovenský zväz nepočujúcich športovcov, sekcia nevidiacich a slabozrakých športovcov Slovenska. Keď som nastúpila do svojej funkcie, predovšetkým sme
potrebovali vytvoriť štáb, áno, potrebovali vytvoriť sekretariát a zároveň presvedčiť ministerstvo školstva, že sme zväzom. Že sme taký istý zväz, ako je napríklad volejbalisti, futbalisti, hokejisti, že my sme športovým zväzom so všetkým. To znamená, že máme svoje kluby, že máme svoje reprezentácie, máme svoju registráciu a že robíme všetko tak, ako robia oni. Dlho mi to trvalo, kým som presvedčila ministerstvo školstva, ale podarilo sa mi to, a hlavne našimi výsledkami, dokonca až tak, že v roku 1994 na zväz patril medzi najlepšie fungujúce zväzy na Slovensku. My sme boli šiestým najlepším zväzom Slovenskej republiky. Neskutočne úplne. Helenka je úžasný človek. V podstate športu telesne postihnutým obetovala celý život. Ak si dobre pamätám, tak učila na Mokrohejskej, viedla tréning s nami a odchádzala na zväz a pracovala do 8, do 9, do 10 na zväze. Takýto kolobeh, pokiaľ sa nestala profesionálnou pracovníčkou a potom ten kolobeh, že my sme v podstate otrénovali, išli sme domov ako hráči a ona ešte koľkokrát išla na zväz riešiť veci a problematiku, o ktorých my sme len tušili, že čo treba, ale vôbec sme nevedeli. Je to úžasný človek, ktorých si treba vážiť, lebo už ich je málo, ktorí v podstate pre ten šport dali všetko. Tak ako každý zväz, by sme mali mať svoju symboliku. Áno? Mali by sme mať aj svoj znak. A tak sme uvažovali, čo do toho dať. Tak rozmýšľali, mal by tam byť telesne postihnutý, ale my máme aj vozičkárov, máme aj CPI zra športovcov. Tak ako to urobiť? Tak myslím si, že prišla s návrhom Marika Pilarová. A tak sme si povedali, že áno, toto je ono. Toto je asi to, čo nás vystihuje. Tie ruky hore, ale že by za tým bola nejaká špeciálna symbolika, nie, len sme na to prišli, že toto sa nám páči. Slovenský zväz telesne postihnutých športovcov mal do roku 2014 sídlo v Bratislavskom dome športu. Toto málo zostalo z historickej budovy domu športu, lebo sa to tu celé prerába. V podstate do základnej časti domu športu, kde bolo väčšinou zväzov, sa už nedostaneme, lebo ktorá tá už je v rekonštrukcii. A môžeme sa pomaly presunúť do chodby, po ktorej sme kráčali a každý deň chodili do našej kancelárie. Tu v týchto kanceláriách aj ešte aktuálne sú športové zväzy. My sme v podstate fungovali až na konci chodby, kde boli naše kancelárie pred odsťahovaním sa na 8. poschodie po nemilej udalosti, keď nás v podstate v týchto priestoroch dvakrát vykradli. To sme pracovali, začínali ako zväz telesne postihnutých športovcov. V týchto priestoroch v podstate bývali konferencie. Chodili tu ľudia na každoročné na konferencie, keď sa zvolávali zástupcovia jednotlivých športových klubov a riešili sa komplexné problémy športu telesne postihnutých. V tej dobe tu fungoval ešte aj hotel, bola tu športová hala a veľa športovcov tu aj chodilo na prípravu tréningovú, boli ubytované v dome športu, je tu hneď po ruke bazén, bola tu telocvičňa, my sme tu veľa hodín otrénovali v tejto športovej hale tým, že tu bola aj výhoda, dali sa tu dve volejbalové ihriska postaviť. Takže ako dom športu vtedy spĺňal pre nás to, čo sme potrebovali. Pred nežnou revolúciou v roku 1989 zdravotne postihnutí ľudia ani zďaleka nemali také podmienky na život ako dnes. Marika spomínala, že niekedy boli vozičkári uzavretí, stavali im bytovky na okraji miest, aby ich nevidela verejnosť, takisto sa nesmeli prechádzať viacerí po meste, aby to nepoburovalo, ale našťastie celá tá doba sa zmenila a snažia sa o integráciu.
Však dobre viete, že za tej éry pred 89. tých telesne postihnutých nebolo vidieť. Ja si pamätám nejakého detka na takom vozíku drevenom, tak to šoferovala. To bol prvý postihnutý, ktorého som videl. A potom až týchto našich športovcov. A v podstate my sme išli z Junáckej na letisko a hneď prvý šok, prvá moja výprava s nimi a prvý šok, keď nám povedal nejaký stevár lietadla, že nás nezoberú do Manchesteru. Tak lietadlo meškalo ale hodinu kvôli nám, ale nakoniec nás zobrali. A to bolo ten paradox, že povedali, že v Londýne nás nezobere lietadlo do Manchesteru. A v Londýne sme prestúpili, ja som ich uhovoril, že moja sestra vtedy robila v Londýne, tak som povedal, že nás tam čaká, že nám určite pomôže, aj keď to nebola pravda. Ale ten ďalší stevard bol Slovak. A ten nám to hovoril, že čo sa deje, že kapitán nás odmieta, kvôli tomu, že sú traja. A keď som to rozprával letuške v British Airways, tak povedala, že to je absolútna blbosť, lebo že leteli do Lourdes s plným lietadlom telesniakov a bez problémov. Čiže to bolo také zaujímavé, tá moja prvá skúsenosť osobná s nimi. V 90. roku boli svetové hry v Athene, kde som išla ako členka federálnej výpravy. A tam som robila rôzne aktivity, že sme vlastne napríklad nemali peniaze, ani Československý zväz vlastne postihnutých športovcov nemal veľa peňazí a bolo treba lietadlo. Takže som bola za pánom Langošom, ten bol vtedy minister vnútra a dal nám lietadlo prezidenta Havla, ktoré muselo v rámci zalietávania si absolvovať nejaké lety. Takže sme s týmto lietadlom prezidenta Havla boli v Asene na svetových hrách vozíčkarov. To bolo v rámci ešte federálneho, teda pôsobenia federálneho SZTPŠ. Slovenský zväz telesne postihnutých športovcov začína rozvíjať činnosť aj nových športov, ktoré sa k nám dostali otvorením hraníc v roku 1989. No, v 91. na svetových hrách vozičkárskych Stoke Mandeville, tam som bola ešte ako vo federálnej výprave, tak tam bola tá exhibícia v tenise, ktorú Ellen Delange usporiadala, bolo tam nás pár ľudí, ukázala čo a ja, ako sa to robí. Ja som sa jej prihovorila a hovorím, prišli by ste do Bratislavy nám to ukázať. A ona hovorí, že tak prečo nie, veľmi rada. Tak na druhý rok, 92. už potom prišla aj so svojou kamarátkou Chantal de Vanderdindonk, ktorá bola tiež vodičkárka a športovkyňa, bola myslím, že prvá alebo druhá na majstrovstvách sveta v tenise vozičkárov. Tak oni dve potom robili v rámci 5. športového stretnutia vozičkárov v Petržalke, ktoré som ja usporiadala každý rok. Tak v rámci tohto stretnutia sme urobili tenisovú exhibíciu. Sa nám to podarilo robiť v hale Cvernovky. No a boli tam rôzni mladí aj z Mokrohajskej vozičkári. Proste veľmi sa im to páčilo. Ona aj niektorým dala rakety. Tu nehala tenisové rakety a tak ďalej. Takže všetkých veľmi oslovili tieto dievčatá. No a tenis vozičkárov sa potom tu na ujal. Ja som nevedel, do čoho idem. A v podstate, keď som videl tých ľudí na vozíku a videl som tie výkony, hlavne tieto Holandianky, ktoré tam teda predvádzali ten tenis, tak ja som v podstate v nemom úžase, že čo všetko sa dá. No a umocnilo to potom ešte to stretnutie našich tenistov s tou svetovou špičkou v rakúskom Villachu, kde som teda videl absolútne veci, ktoré som doteraz nevidel. No a to ma tak chytilo, že som tu doteraz. No a potom sa už to, ten tenis rozmohol tak, že v 94. už boli prvé majstrovstvá Slovenska v rámci zase tohto stretnutia vozíčkarov. Tam sa odohral vlastne prvý turnaj a to boli naši hráči, ktorí nemali športové vozíky, ale hrali na tých transportných vozíkoch. No, bolo to šialené. Vyústilo to až tak, že sme sa dostali do prvej osmičky sveta, čo bolo absolútne. A dokonca Svetová tenisová federácia ocenila teda Slovensko. Som preberal cenu v holandskom Ruermonde za rozvoj tenisu
na Slovensku. V roku 1995 usporiadal Slovenský zväz telesne postihnutých športovcov kvalifikáciu na paralympiádu v Atlante a neskôr v roku 1999 kvalifikačný turnaj na Svetový pohár v New Yorku. Medzinárodné majstrovstvá Slovenska boli základom pre vznik Slovakia Open v tenise na vozíku. Slovensko pravidelne zastupovali hráči ako David Chabreček, Miroslav Rybár, Jozef Felix, Vojtech Lednár, Rastislav Soviš a neskôr Tomáš Masaryk a Marek Gergely. Boču priniesla práve doktorka Studená, hej? No a cez ňu v podstate som sa začal tomu venovať a začal som to potom rozvíjať. Boču som videla prvýkrát v 92. v Barcelone. Veľmi ma to oslovilo hlavne tým, že som videla, že aj tí najťažšie postihnutí môžu ten šport robiť. Že to robia s asistentami. To znamená, že to bola úžasný prínos pre tie najťažšie postihnutých ľudí s detskou mozgovou obrnou a tak ďalej, že môžu pomocou asistenta nakoniec sa stať aj olympijskí víťazi. Tie prvé dva sety tých loptičiek bočových som kúpila na paralympiáde v Atlante za vlastné peniaze. Jeden set a druhý set potom nejako sa k tomu doplatil. Už potom zaplatilo sa do TPŠ, takže tie počiatky boli naozaj dosť ťažké. Na Mokrajske som zorganizovala prvý seminár o boči a sme si povedali, viete čo, na ďalší rok, keď bude ďalšie stretnutie vozíčkarov, to už bolo 9. stretnutie, v 96. roku urobme prvý turnaj v boči. Tak sme urobili prvý turnaj v boči, český aj slovenský. Ujalo sa to, ľudia z Mokorohajskej sa to veľmi dobre ujali a už potom ďalej ďalší osud boče mali už oni vo svojich rukách. Tak moje prvé stretnutie so športovcami, s handicapovanými, bolo naozaj až v roku 1996. Kedy v podstate moja bývalá manželka dostala ponuku zo Zväzu telesne postihnutých športovcov na trénovanie boče a ja som sa vtedy išiel pozrieť prvýkrát do telocvične na šport handicapovaných. Takže to boli moje úplné začiatky. Ako náhle bol založený športový klub Altius, tak Altius sa stal aj členskou organizáciou SZTPŠ, takže my sme so SZTPŠ spolupracovali vlastne od začiatku. Na vlastne prvé majstrovstvá Slovenska pred majstrovstvami Európy, ktoré sme robili, to bol rok 2000. To bolo podmienkou v podstate pre vytvorenie reprezentačného tímu a na základe tých majstrovstiev Slovenska sme vytvorili nejakú reprezentáciu, ktorú sme navrhli na účasť na majstrovstvách Európy. Majstrovstvá Európy boli spúšťačom, potom bolo Svetový pohár a vlastne sme sa na základe týchto našich výsledkov dopracovali až na prvú paralympiádu v roku 2004 v Atenách, no a tam sme vlastne mali svoje prvé zemiakové štvrté miesto. Takže to boli naše začiatky s pretekmi. Boča sa úspešne rozvíja ďalej. Medzi ďalšie mimoriadne úspešné športy Slovenského zväzu telesne postihnutých športovcov patrí lukostreľba, plávanie, atletika či stolný tenis. Tento 99. rok bol pre mňa aj vďaka Slovenskému zväzu TPS, lebo tam by som sa nikdy nedostal k luku. 100 000 korún na luk, to nie je možné. Ja som bol z rodiny, my sme boli 6 detí, ja mám 5 detí a 100 000 vyškrabať, keď bol priemerná mzda, bola nejakých 2500 korún, to sa jednoducho, to bol sen. No ale vďaka tomu zväzu sa to podarilo. No a v tom 99. roku som dokonca s Tomovou Radianov získal ešte titul majstra Slovenska u zdravých a aj u telesne postihnutých. Cesta na Nový Zeland, to bola cesta na prvé majstrovstvá sveta. Tam sme poskladali ten tím a ja som dal tam 30, ale netušil som, že sme vyhrali. Vstal som z tej mojej stoličky a išiel som Koriečanom zablahoželať ku víťazstvu. A oni mi nikto ruku neopetoval, nikto mi ruku nedal. Obratím sa na rozhodcu a rozhodca ukazoval na sluchátka, že nie Korea, ale Slovensko je hore. No.
tam sme dostali Španielov, na ktorých sme boli už z Európy zvyknutí. Proti Španielom sme už strieľali v Belgicku a tam sa dalo, to bola... No, tak, no, tých sa nám podarilo. Podarilo sa nám vyhrať, no, chvala Božku. Ten pocit, jak tá slovenská vlajka šla na stožiari na Novom Zélande, to sa nedá zabudnúť, fakt. Na majstrovstvách sveta som mal 52. Takže čo, starý blázon, na čo vám poviem. Zväz telesne postihnutých športovcov má význam, pretože vytiahli tých ľudí, ktorí možno, že tie ich príbehy by boli úplne niekde inde. Neviem si predstaviť, čo by robili a kde by boli a či by boli tak známi a tak odolní a vieme veľmi dobre, kde robí dnes Gitka Prokejnová, že či by dokázala tie veci, ktoré dokázala, keď by sa nevenovala tomu športu, lebo ten šport z nich spravil naozaj ľudí, ktorí dokážu mnohé veci len vďaka tomu športu, lebo naučil ich ten šport aj nemožné. Začalo mňa, keď mala 9 rokov. A skončila v 89. Nie, v 99. sme boli na majstrovstvách sveta v Brazílii, že? Nie, 2009. A skončili... 2009. Skončili sme 2009, áno. 2009, tam boli majstrovstvá Európy, boli najprv na Islande a potom sme leteli do Brazílie. A tam spravila ešte... 39 si mala, čo? Áno. Európsky rekord ešte spravila. Gitka Prokejnová dosiahla najväčšie úspechy na paralympijských hrách v Atlante v roku 1996, kde vybojovala striebornú a bronzovú medailu. V Sydney v roku 2000 získala dvakrát striebro. Sme išli práve na paralympiádu do Sydney. To bol dlhý let a teraz to boli turbulencie, ale také turbulencie, ktoré som aj ja prvýkrát v živote zažil. A Andrej to bol taký bojko. No a on po celú cestu sa triasol. On bol strašne zlatý, veselý chlapec, ale v tom lietadle sedel vedľa mňa a on celý šuldo, ja sa bojím. A tak som ho nejak zabával, stále sme sa rozprávali. No a on mi zrazu prišla tá turbulencia, my sme mali pad, ja neviem koľko metrový, ale riadne, lebo zhaslo aj svetlo a už keď som videl, že sa letušky zľakli, že tie boli, mali takéto oči a sadli si a bolo ticho v celom lietadle, až tam niekto aj zvrieskol. A teraz vlastne sa to lietadlo už ustalo a balvan hovorí, že Šuldo, poviem ti, lebo my sme si týkali a hovorí, že druhýkrát som sa narodil a znova takýto. To je smola, čo? Andrej Zaďko, ktorého vo zväze poznáme ako Balvana, sa v roku 1996 v Atlante stal prvým telesne postihnutým športovcom, ktorý pre Slovensko získal zlatú medailu. Som rád, že sme v podstate na takom výnimočnom mieste pre Slovenský zväz telesne postihnutých športovcov, lebo Piešťany dlhodobo boli miestom nielen oddychu, relaxu, ale principiálne Slovenský zväz telesne postihnutých športovcov tu mal také vysunuté pracovisko a prenesené povedané, nakoľko už v roku 99 sme tu organizovali majstrovstvá Európy v stolnom tenise, tlaku na lavičke, konali sa tu rôzne sústredenia. Tu som stretla svoju priateľku Mariku Pilarovú. Tiež s podobným osudom, takže hneď sme sa spriatelili a začali snovať plány, ako žiť na tom vozíku ďalej. Zapáčil sa nám teda život v Piešťanoch, lebo tu teda boli vytvorené už vtedy podmienky pre život na vozíku, že tých bariér tu nebolo tak veľa a preto sme sa rozhodli s Marikou presťahovať sa do Piešťan a sme sa rozhodli založiť športový klub vozičkárov pri Teje kúpele Piešťany. A
To už vtedy fungoval aj Slovenský zväz telesne postihnutých športovcov, ktorý teda nám pomohol aj pri zakladaní tohto klubu, aj pri organizovaní športových podujatí. Keďže najbližšie nám bol ten stolný tenis, tak sme sa spriatelili so športovcami z MTJ Kup Piešťany a spolu s nimi sme začali trénovať stolný tenis. Oni boli aj spoluorganizátormi ako dobrovoľníci pri organizovaní potom prvého stolnotenisového turnaja už s medzinárodnou účasťou, ktorý sa uskutočnil v Piešťanoch ešte v Nafukovačke. No, tento turnaj si hneď získal obľúbu a každé dva roky sa začal organizovať. V princípe môj príbeh začína v roku 1993, keď po autonehode v Národnom rehabilitačnom centre som sa zoznámil s Marikou Pilarovou, ktorá v tom čase fungovala ako podpredsednička Slovenského zväzu telesne postihnutých športovcov, s Mirom Rybárom, ktorí tam boli na liečení. A tým, že som bol aktívny športovec, tak som vlastne dostal vôbec prvé informácie o športe zdravotne znevýhodnených alebo v tom čase telesne postihnutých. A tam prišiel ten prvý kontakt, takže vznikom Slovenskej republiky začína aj môj príbeh v Slovenskom zväze telesne postihnutých športovcov. Som sa dozvedel, že predsedničkou sa stala pani Hanková v roku 1993 zaregistrovaním nových stanov a Marika ma potom pozvala do Piešťan na stolnotenisový turnaj, kde som sa im snažil pomôcť pri organizácii. A zakupoval som tam, viem, že loptičky vtedy na tento turnaj a začal som hrať v podstate stolný tenis s ohľadom ani nie tak športového výkonu ako svojej rehabilitácie v roku 1993. Takže tam bol môj prvý kontakt so Slovenským zväzom telesne postihnutých športovcov a tam niekde začína aj príbeh, keď Marika ma presvedčila, aby som sa tomu začal venovať trochu viacej. Slovakia Open v Piešťanoch bol môj prvý turnaj. Bolo to v roku 1996. V 1999 som sa tam stala prvýkrát majsterkou Európy. Doteraz športovci spomínajú na tú milú atmosféru. Hlavne ľudí tam mali veľmi radi v tých Piešťanoch a od prírody cez záverečnú party. Mohli sa tu zísť telesne posinutí, aj vozíčkári. A nebolo to náročné na logistiku celú, na dopravu. Blízko hotel, blízko hala, izby už boli bezbariérové, dalo sa tam dostať. Takže myslím si, že preto vlastne pre šport telesne posinutých boli vytvorené dobré podmienky. A asi aj najlepšie na Slovensku, si myslím. Turnaj z Piešťan sa presunul do Bratislavy na zimný štadión Ondreja Nepelu. Zúčastňuje sa ho 50 krajín z celého sveta, skoro 800 športovcov z celého sveta chodí na tento turnaj a myslím si, že tá kvalita sa nerobí len v úvodzovkách nejakým marketingom, ale dobrou prácou. Dneska v podstate pre turnaj robí 25 členný organizačný štáb, ktorý pripravuje vôbec, aby takéto niečo sa mohlo organizovať. Má to svoj samostatný rozpočet a profesionálny tím. Som veľmi rád, že napríklad taký Tomáš Varga, ktorý je dneska športovým manažérom Slovenského paralympijského výboru, začínal práve na tomto turnaji zbieraním loptičiek a ten stolný tenis ho pritiahol vôbec k športu zdravotne znevýhodnených. Veľmi dobré spomienky mám na majstrovstvá Európy v 99. To bolo historicky najväčší parastolnotenisový turnaj, aký sa usporiadal. A to bolo neuveriteľné, akože v hale bolo asi 40 stolov, x ľudí, ako skutočne obrovská akcia. A to všetko bolo vďaka tomu SZTPŠ, ktorý ten turnaj začalo a tá história našťastie stále trvá a do dnešného dňa sa ten turnaj organizuje, čo som teda veľmi rád, lebo aj vďaka tomu, že som začal možno tým zbieraním loptičiek, následne som robil v nejakom výpočtovom stredisku, či sme v podstate nahadzovali výsledky, ktoré sa vlastne odohrali na tých stoloch, tak som sa dostal k tomu, že som začal robiť technického delegáta v parastolnom tenise a následne to prešlo do competition managera
ktorým som dodnes. A mám tu možnosť cestovať a stále organizovať turnaje, či už pre parastolný tenis, alebo aj zdravý stolný tenis. A myslím si, že je to niečo neuveriteľné a to všetko v podstate spôsobilo asi tá pôvodná vec, že ten zväz ten turnaj urobil práve tu. Dneska ten turnaj je hodnotený ako jeden z najlepších na svete, ak nie vôbec najlepší, s najvyšším rankingom, to znamená bodovým hodnotením, ktoré hráči potrebujú získať do svetového postavenia rankingu na to, aby sa mohli normálne na majstrovstvá sveta, na olympijské hry a tak ďalej. Čiže aj takýmto spôsobom sa povýšilo ten šport na najvyššiu úroveň, by som povedal, pretože naozaj teraz predtým Piešťany a teraz Bratislavu pozná celý svet a chodia sem veľmi radi, ja neviem, možná 40 krajín sveta býva účasť, veľmi kvalitná a naozaj špičkoví hráči sveta. Veľmi by som poprial zväzu k tomuto krásnemu jubileju, v ktorom som vlastne odžil kus mojho života, aby našli takých ľudí, ktorí budú ťahať ten šport zdravotne postihnutých dopredu. Treba hľadať mladých. Dobrých sponzorov, veľa dotácií od štátu. Minimálne ďalších 30 rokov. Nie 30, dúfam, že 300 rokov ďalších. Aby bol zväz postavený na zdravých základoch. Proste, aby tá rodina bola súdržná. Aby sa dostali na profesionálnu bázu, ako je to trend celosvetový. Naozaj sme si rovní, takže nech sa mu darí a nech je to stále len lepšie a lepšie pre nás. Ja želám nášmu zväzu, aby, aj keď bude trochu starší, aby vždy mal chuť športovať. Aby vždy sa snažil aj na tom ihrisku vydať zo seba to najlepšie a najkrajšie, čo má, ale zároveň nezabudol na to srdiečko. Nech sa snaží čo najviac robiť ten šport, čo najmasovejšie medzi handicapovanými. O to vlastne ide. Aby vznikali ďalšie športy, ktoré zmenia život zdravotne znevýhodneným ľuďom a ich rodinám. Takto sme začínali. Ale náš príbeh vytrvalosti ešte nekončí. Kronika Slovenského zväzu telesne postihnutých športovcov otvorí svoje tajomstvá v jej druhej časti.